Videli sme otvorenie boja krásnym úderom štítom na hlavu. Snaha o výmenu bojovníkov. Stiahnutie dozadu. Jeden z bojovník už je na zemi. Druhý okamžite preberá iniciatívu, snaží sa dostať na zem. Druhého bojovníka Bratislavskej železnej kompánie. Erik ešte odoláva rohu. Tak, čiže máme jedného bojovníka na zemi a koniec, lebo traja na jedného. Boj! Vidíte, že taktika je veľmi dôležitá. Niektorí používajú hradenie. Striedanie, jeden bojovník už je na zemi, už tu máme obúchané hlavu, údery dole na kruh. Snaha o zhodenie, ťahanie zozadu. Predstavte si, že tí chlapi majú okolo medzi 80 až 100 kg, na sebe majú zbroj, ktorá má okolo 40. Keď sa toto malo zavesí, je veľmi ťažké to ustáť. A už tu máme ďalších zhodených a vyzerá, že súboj pokračuje.